kosti. A počkať, veď mi to bude úplne k ničomu. Tak. O drevo. Alebo ja si spravím sekerku. Tak. OK. O, prasa. To si spravím asi slabý. Prasiatko, ty budeš musieť prežiť. Ne. Tak, ešte sem si dám bloky. Tak, dobre. Prasiatko, trošku sa posuň. OK, tam ostaň. Niekam nechod, lebo pozri, čo ja mám sekerku. Takže bouchal, ty ostaň tu a nikam nechoď. Dobre? Ďalšia hlina. O, truhla. Oj, yes. Poďme ďalej. Zatiaľ nám padajú veľmi dobré bloky a truhly. A zatiaľ som vyťažil 27 blokov, takže pôjde to veľmi pomaly, no nevadí. Zatiaľ máme len drevené nástroje, takže OK. A tam drevo padol. Truhla. Voda! Yes! Prasáťko, Pepa. Počkaj, kde je moja lopatka? Nie, Peppa Pig! OK. Tak do komentára napíšte 1F a dajte odber pre Bouchala. Bouchal. Čau. Sorry. Nevadí. Aj tak neposlúchal. Tak. Keď už mám tú vodu, tak si spravím motiku. A to farmu postavím tu za craftingom. Ešte toto. Tak. Si odložím. Ale zatiaľ truhly padajú, dobre. Ale ten gravel tam je. Ten šťerk tam bol. Už mohlo by, akože už aj nejaké kamenné nástroje, lebo... no nevadí, ale máme sapling! Yes! Tak toto si vykopem. Urobím tu ešte väčšiu plochu. A sem dám sapling. Kopeme ďalej. Bude ďalší oný. Tak ja sa zatiaľ rozšírim ostrov, alebo teda zväčším, no. Ale však to je bolo... už sa smieva, ne. Tak.
O, drevo. Nice. Mohli by sme dostať nejakú posteľ. Alebo aspoň voľnú, alebo ovce, no. O, to je iný blok. Melón! Jest, mám jedlo. To idem hneď zasadiť. Tak. Tak. Dobre. Tu spravím väčšiu truhlu. Spravím taký sklad. Tak. A počkaj, crafting potrebujem. Ale je noc. Obrazové drevo. Daj sem. Ďalší bouchal. Čau bouchal, vrátil si sa, jupi. No tak teraz už prežiješ. No, poď nejak, musíš sa trošku viac hýbať. No, tam, choď, dobre, tam ostaň. To je pumpkin, yes. Máme ďalšie semienka, jupi. Tak a tam trebáš sem. A toto tu musím vyťažiť, aby tu bola hlina. A počkať, to nie dobrý nápad, lebo tu som už zasadil, takže sa vrátim a ten sapling zavadzím. A kašľam na to. Bouchal, choď preč, choď dole. Ďalšia tekvica. OK, a máme rozbitú prvú lopatku. Ale našťastie mám druhú, takže pohoda. Prosím, nejakú truhlu. Milka, kravička Milka, ty musíš prežiť. Ty choď tuto za bouchalom. Tvojim kamarátom, tam. Tam choď a nespadni. OK, ďalšia truhla, dobré. A to môžeme zasadiť kľudne. Poďme prebouchal, choď preč. To môžem dať kľudne aj sem. Tak, dobre. Len s týmito vecami nesmiem spadnúť do vojdu. Aj, prasiatko, choď tam preč. Ovečka. Ovca, poď tam za kamarátmi, choď. Tam aj ostaň. Opováž sa hýbať preč, vlade. Jeho. Keď sa ti niečo nepáči, tak pozri, čo ja mám. Hajja. Sekeru. OK. Ďalšie melóny. O, drevo. Mohol by padnúť ďalší sapling. Ďalšie drevo. Tak ja som úplný... Ja to tuto nemôžem mať. Lebo tu rastú tekvice tak.
Čiki, choď, Čiki, tam choď, Čiki. Čikina, choď tam. Tam ostaň. Tam, choď. Za kamošmi. OK, už som vyťažil 150 blokov. Takže... Ďalšie prasa. Bouchal 2, choď tam. Ja len by som tu mohol spraviť nejakú ohradu, nie? No tak idem na to. Tak, hlavne ma neschoď, kravička Milka. Tak, mám 18 plotov. A... Jaj, to je taký zverinec, tu všetci tu robia nejaké zvuky. A tu spravím poriadne veľkú onu. Veľké miesto tu budú mať. Považte niečo na mňa povedať. No, a teraz to vyplniť. Ja som tento manblok už testoval a v nejakej tretej časti, alebo štvrtej, tam budú, že tie prizmaríny. A z toho tam môžem dostať aj trojzubec a všelijaké veci. A budú mi padať aj ryby a tak. No, a výborne, nevyšlo mi to. Jak nečakané. No, teraz nemám drevo už. Hej ty. Tak musím stiažiť. Hej, dajte mi drevo. O, koža, no. A ďalší sapling, yes. Ty čuník, choď tady dole. Tak to spravím. OK. Haló, ale kedy už bude deň? Ešte ani není mes. A on zapadá už. Haló. A kde môj diaz? Daj. Prosím, nech tam toho veľa. Tak nič. OK. Ďalšia lopatka je... A počkaj, čak ja mám ešte toto drevo. Yes. Z toho si môžem spraviť. Lopatku a ešte aj sekeru, lebo už... Hej. Tak. Ďalšia čikina. Poď sem, čikina. Choď tu za kamarátkou, choď. Tam, áno, tam. Toto mi tu vadí. Fúram. No, by mohlo niečo lepšie, nie? OK, drevo. Madujem touto sekerou. Počkať. Aj tieto drevené nástroje sú také pomalé, ale toto je dobré. Ďalšia kráva. Choď tam. Ty. To je Spiderman. Choď tam. Ja im dám. Už je deň. Nice. Ďalšie drevo.
Nice. Skoro padol. A ďalšie drevo je, ale potrebujem to normálne. Mne sa je lopatka zničí skorej než tá sekera. Ďalšia čikina. Sú dve čikiny. Daj sem. Poď. No, že už tu máš 4 čikiny. Nice. Very good. Hla. Aha, dobré. Loot úplne o ničom. A hej, ale... Hej, čikina, choď preč. No, výborne, lopatka. Segera, preč. No ma to tu furt strká, ty. Choď. Ďalšia. Choď, tam za kamarátkou. Ty už tu na to veľa zvierat. A už môžem spraviť asi aj ten plot. Takže... plotov. Prosím, nech nemusím ťažiť ďalšie drevo. Ono to vyjde. Akurát, yes. Akurát ešte toto musím zničiť. A všetky zvieratá sa musím... Tej sliepky nebudú problém. Poďte, poďte. To si... OK. Tak ty poď sem, ale okamžite. Dobre. Vy ste tu. Nie. Ty... Počkaj, ale... Počkaj. Ja ešte potrebujem bránku urobiť. Aha. To mi nedošlo úplne. Dobre, vy zvieratá, poďte všetky. Tak prasa, choď. Ešte tlsté prasa sa nevejde. No choď tam. Ty. Peppa Pig toto je. Škoda, že nemám vid. By sa mi to hodilo. Hej, ale! Ja prisahám. Ja jednu z vás tak bijem s tou sekerou. No, už tam choď. Ja musím tam takto hondiť. Tak, ešte tieto 3 sú tu. Čo tu robíte na tom? Tak. Choď. Ty bouchal, nechoď preč. Opovaž padnúť. Ty, keď tá krava skočí kamikadze do vojdu, tak ja skočím asi za ňu už. Mne sa to nepáči, ak je tam, a toto je ešte horšie. Ale prosím. No ty pôjdeš preč. Hej. Tak. To máš za to, že si stane vyliezam. Tak dopadne každý, kto z tejto hrany vyleze. Neželajte zima. Všetky zvieratá tu, čo sú v tomto. Skoro vypadnem. No už tam budeš. Choď, už sama tam dojde. Halelúja. Dobre, idem pokračovať. To je utrpenie, to tam dávať tie zvieratá.
Hej, ale ja už chcem nejaký kameň, prosím. Už budem ničiť všetko sekerou, to je jedno. Však aj takto dostanem. Ty, ďalšia čika. A dokonca dve, dobre. Poďte sem, čikinky. Šniky, piky, like. Dobre, dajte sa. O, tento video už bude vyrastený za chvíľku. Nice. Kámo, niečo lepšie už. Budem mať 260 blokov. A stále nič. Ďalší level bude asi, keď budem mať, že 280. Hej, ale to už mám. A to budem sledovať. No prosím, ešte 10 blokov. Poď, dávaj. Rýchlo. Ešte 2 bloky, poď prosím, že to bude 280. Tak nie. Tak možno 300, alebo 290. O. No to pošlo nejaká vidieža. Yes. Toto som hľadal. A mám brezový sapling, yes. Nice. Tak ten sapling dám treba sem. A toto, ten grass block. Tak, ja ho dám. Ja to spravím takto. Že tu dám jednu. Alebo nie, počkať. Áno. Dobre. A ten grass block dám sem. Aby sa to pomaly rozrastalo. No a prosím, už niečo lepšie. Yes! No, dámy a páni, keď sa vám video páčilo, dajte mi odber, like a zvonček. A tu, čo bude ďalej, uvidíte v druhom videu. Čauko!